Bláznivé aprílové počasie sa vyburilo aj na výsledkoch siete. Hoci so sebou dážď odniesol konverzie z väčšiny segmentov, slnko zasvietilo nad kampaňami zameranými na darčeky, papierníctvo, detský tovar a hry. Ja som Zuzka a vy sledujete Minútku s Dognetom. V apríli nás príjemne prekvapil segment detský tovar a hry, kde pozorujeme až 27% nárast konverzií. Najobľúbenejšími sú maďarské kampane RegioJatek.hu a Jatek.hu, ale aj Oxibek.cz a Bezvaplenky.cz. Kampane RegioJatek a Oxibek vidíme aj v rebríčku aprílových skokanov, kde im robia spoločnosť aj kampane Kanakeja.sk a Jimbim.cz. Za hambík sa však nenechal ani segment darčeky a papierníctvo, v ktorom vidíme nárast konverzií o 12% a vedie tu kampaň Faxcopy.sk. Vyššie medzimesačné zárobky v porovnaní s marcom vám priniesli kampane zo segmentu elektronika a svetla. Vidíme tu vyššiu priemernú hodnotu objednávky o 33 eur a vyššiu priemernú výšku provízie o 1 euro a 16 centov. Veríme, že maj vám prinesie nielen slnečné dni, ale aj nárast konverzií v segmentoch, o ktorým sa venujete.